No tak čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videu. Idem hrať Dua s mojím kamošom Topxelom. No tak, nezabudnite dať like a odber a poďme sa pustiť do hry. Tak som späť. No a ideme padať do Foxy. Tam rád padám. No a ľudia, nezabudnite napísať komentár, či by ste chceli, aby som robil súťaže o gifty, o skiny, alebo o battle passy a tak. Napíšte to dole do komentárov. A ešte by som sa vám chcel ospravedlniť, že nepočuť zvuk z hry, ale bude to čoskoro počuť aj mojich teammateov, ako sa s nimi ako rozprávam. Takže máte sa na čo tešiť. OK, ja idem padať sem. Ty ideš tam na stred? Dobre. A pridali nám tu, dneska, ak ste si mohli všimnúť, ak ste hrali Fortnite, tak nám tu pridali nové zbranie, napríklad ako túto brokovnicu dvojnábojovú. Dáva 107 damage, takže je celkom OP, ale má iba 2 náboje, takže to je taká veľká nevýhoda, že musíte často prebíjať. A ešte nám to pridali, ako som dneska hral, tak som videl také ako keby brokovnicu s SMGčkom, presne toto. To strieľate s brokovnicou a SMGčkom naraz, sa dá povedať. Môžem vám to teraz ukázať. Teraz SMGčkom a teraz brokovnicou. Takže takéto. Nám pridali 2 nové brokovnice. Takže uvidíme, aké to bude mať efekt. Bude to možno také ako minulú sezónu, tá dvojnábojová brokovnica. No, čo? Tu máš. Môj kamarát mi teraz hovoril takú zaujímavú vec. Toto je tá nová. Vyskúšam, ukážem vám to ľudia. Môžem to prosím? Ďakujem. Ukážem vám to teraz ľudia, ako tá zbraň ako keby funguje. A nedá sa s tým mieriť, musíte iba ťukať tlačítka. Takže to je na tom dosť nevýhoda. Skúsim zabiť jedného typka a si to vyhodím, pretože keď som to mal prvýkrát, tak nevyzeralo to na moc dobrú zbraň. A kúknem. 84 damage dáva brokovnica a 10 damage to SMGčko. A tam sa vám naraz míňajú SMGčkové náboje a do brokovnice náboje. Takže 2x minus náboje, sa dá povedať. A to nám tieto zbranie pridali v dnešnom update. Ak ste hrali, tak ste si ho mohli všimnúť. A neviem, či aj vám, ale čo mám na chrbte, ako môžete vidieť, som zapol fanečko a tam mi napísal, že ako po anglicky, neviem ako to bolo, ale že mi to daroval Epic Games. Neviem, či ste to dostali aj vy ľudia. Kde ideme teraz? Poďme do Seaportu vykradnúť trezor. Páči sa vám moje auto? Nie, hej. Ideme práve do Seaportu vyfajtiť. No, nie vyfajtiť, ale otvoriť trezor. Pretože z neho je parádny loot. Mohli by sme tam ako stretnúť takých typkov, aby som otestoval na nich tú brokovnicu. To by bolo dobré. Máš termity? No tak to je celkom v keli. Tu by mohli, prosím, nech padnú. Nice, dobrá. Dobre.
Môžem vám ukázať tú brokovnicu na NPCčkách. Tu. Ale 140 do hlavy, to je celkom dosť. No, je to celkom dobrá brokovnica, ale iba keď sa poriadne triafate. OK, mám splnený quest. A skúsim teraz to SMGčko, kde sú také NPCčka. Chcem na nich otestovať aj to SMGčko. Tu máme. To dáva 13 do tela. A mám fialovú túto. Ako je to dobré, ale... Tá čestka mi zmizla. Videli ste? Tá čestka mi zmizla. Aj celý ľud. Haló, daj mi ten ľud naspäť. OK, nevadí. No tá brokovnica je celkom dobrá, ale veľa nábojov to žere. Takže to je to nevýhoda. Asi je lepšia podľa mňa normálna brokovnica. Ja budem ako hrávať iba túto normálnu a možno tú dvojnábojovú. Lebo mne sa tak moc nepáči táto nová brokovnica. Nie, že by bola slabá, ale radšej mám tú normálnu brokovnicu než túto. Lebo furt si milím tlačítka, či mám dávať SMGčko alebo brokovnicu. Takže aj to mám nevýhodu. Iba ísť do auta a poďme do shopu. Poďme tam, aj keď to je v zóne, ale to stíhame. A tieto žetóny, no ako keby bitcoiny, čo sme si teraz získali z toho trezoru, to sú dosť OP, pretože ich môžete využívať. Kúkajte, aké fajty ľudia. Môžeme tu otestovať novú brokovničku. Chudák typek. Videli ste ľudia? Ja som ho tak zabil. Nice legendary brokovnica, normálna brokovnica. Neviem, či ste videli ľudia, ako som ho zrazil. Ja som normálne išiel s autom a zrazil som ho a zabil. Nice. Máš tu samý fialový a zlatý ľud. Počkaj, zoberiem tento dynamite. OK. Bacha, ďalší. A nejde. U mňa? No, všetci. Zóna dalo po koľko? Po jednom, nice, v Chile. Neviem, čo si mám kúpiť, lebo ja mám všetko zlaté. Zoberieš tento zlatý na odpaľovanie? Prosím, zoberieš toto? Díky. A ja si kúpim mytickú snipu. Paráda, nice, mám mytickú snipu. A môžeme ísť do zóny. Tak teraz tu boli... OK, GG. Teraz tu boli extrémne fighty. Ale oni akurát dofajtili, takže... Sadaj, mám auto. Nice. A mňa to nehyluje. Nevadí. Ideme do zóny. A toto boli prví typci, čo sme stretli. Lebo tam, kde sme my padali, nikto nepadal. Nevadí. Počkajme, vysadám ja. Berem si toto auto. Ideš na tom? OK. Už zostáva 27 hráčov. To čo tu je za lamu? Ľudia, toto ste našli? Prvýkrát som našiel zlatú lamu. To čo je? Kamož mi hovorí, že to je nová lama. Kámo, tak to je dobre cool. Zlatá lama.
máte z nej náboje a healy, tak to je nice OP, mi príde. Poďme do kde do fightov, máme perfektný loot. Ja mám ešte jeden peniaz, ten bitcoin, ja ho tak volám. U mňa fajty. Dobre. To boli NPCčka, nevadí. Nájdeme na budúce, hádam, normálnych typkov. OK. Kde? Žeťeniaci? Hej, tu sú da kde. OK, ideme na žeťeniakov. Ale neviem, aký majú žetón. Takže to je GG, možno. To nie sú oni. Možno fajtia, lebo počuť strelbu. Tu sú, vnútri budú. Hýbaj dole, fajtia. Au. Dostal som. Bacha, dostal som. Jeden ok. Nice, všetci dole ľudia. Paráda. Dobrá, môj teammate. Kámo, toto sme ich vyrobili poriadne. Ty kokso. Ľudia, za toto dajte like a odber. Toto bol krásny ako klač taký. Máme tu úplne, že samé mytiky. Ľudia, kúkajte môj loot. Mám 3 mytiky v loote plus 3 coiny a žetón. Toto mám perfektný loot, kámo. Chceš dať čo? Ja ti kľudne dám. To čo nám pridali? Ľudia, aj toto nám pridali. To musíme vyskúšať. Aha, to je dačo podobné ako v chapter 5. Tak mi to aspoň pripadá zatiaľ. Aj počujem. Kde mám svoje minička? Ale môžu to byť aj NPCčka, chápeš? Tu máš mytickú snipu, ak chceš. Hej, sú to NPCčka. Nevadí, sú to NPCčka. Takže v Chile. Zidám splasha. OK. Takže ľudia, teraz mám ešte lepší loot, než som mal predtým. Mám v loote 3 mytiky proste, plus žetón. Dobre, že sme ich vyšli vyfajtiť týchto typkov. Toto je proste nádhera, tento loot. OK, hodím ťuťuňuňu. Nevadí, musím zničiť stromy. Ale nepinkaj ma. Ale aspoň, že rýchlejšie ničím stromy. OK, kam ideme? Poďme vyfajtiť týchto prdeľov. OK. Ničím, tie NPCčka. Typek AFK. Redemelujem to. Ľudia, otvárame práve tento trezor. No, není to trezor, ale je toto auto. Sa dá nazvať obrnené auto. A toto je paráda, že keď aj do takoho narazím, tak mu to dá damage. A čo nám padlo? Mytický AUK. To si môžeš ty zobrať. Dobre, tak to si to nahám. Čak. Dobre, tak môžeme ísť da kde. Máme úplne, že parádny loot. Aspoň ja neviem ako ty. OK. A kam ideme? Pingni dačo. Tam.
Alebo poďme sa iba tak voziť a nájdeme tak, kde typkov hádam. Znova ďalšia lama, ľudia. Dneska mám také laky na tie lamy. Už som 2 našiel. Predtým som ich síce nikdy nenašiel, ale teraz proste môžeme iba aj kerovať. Dá sa aj prebagovať sem, ako ja. No iba tam skočíte, není to taký veľký bug. OK, idem. Sorry. Počujem fajty, tak... Ako chill, bro, chill. Nerób ty jeden. Hej, a to sa nedá kerovať. Vážne nezničím túto malú prďovú loď. Nevadí. Počuť strelbu. Bye, týpek. Dobre, kámo. Prečo tu je toľko NPCčok, kámo? Vysvetli mi to. Prečo tu je toľko NPCčok? To ste nevideli. Ľudia, to sa nestalo. Nie. Keľu, ja som... Prečo tu je toľko NPCčok? Vysvetli mi, prečo tu je toľko NPCčok. Toto je... Úplne nechápem, prečo tu je toľko NPCčok. Keby nespadnem na fall damage, tak mám 100 na 100. Pretože NPCčka vôbec nevedia hrať. OK. A poďme tak kde inde. Toto by sme mohli teoreticky dať win. S takýmto lootom. Sú takí žetiniaci ešte na mape? Už nie. OK. Ja som zabugovaný ostrov. OK, nevadí. Ideme asi do zóny, nie? Tu bude isto takto kempici, ja myslím, možno. Iba možno. Čo sa stalo typkovi? Prečo avkuje? Z čoho? Aha. Jeden má jedno. Nevadí, ľudia. Vykempili na skríku. 5. miesto. Nevadí. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.